Mimoriadnu situáciu pre pondelkové zemetrasenie vyhlásili v celom Prešovskom kraji. Mimoriadnu situáciu pre pondelkové 9. 10. večerné zemetrasenie vyhlásili na celom území Prešovského kraja. TASR o tom informovali z ministerstva vnútra s tým, že škody sú evidované najmä v obciach Nižná Sitnica, Ďapalovce, Holčíkovce, Kolbovce a Girovce. Najvážnejšia situácia je v Ďapalovciach v okrese Vranov nad Topľou. Rezort neeviduje následky na životoch a zdraví. Hlásené sú však poškodenia budov a obydlí rôznej závažnosti, a to z viacerých obcí, najmä z okresov Vranov nad Topľou, Humenné a Stropkov. Sekcia krízového riadenia ministerstva vnútra SR a okresné úrady aktuálne koordinujú vykonanie prieskumu dotknutých nehnuteľností statikmi, ktorí zhodnotia bezpečnosť ich využívania, informovalo ministerstvo. V rámci škôd eviduje poškodenie vedení, rozvodov, popretrhávané plynové a vodovodné prípojky k rodinným domom, popraskané omietky a narušenú statiku. Výška škôd nie je zatiaľ vyčíslená. Najvážnejšia situácia je v obci Ďapalovce, kde pre poškodenie rodinných domov bolo evakuovaných viac ako 40 ľudí, vyhlásili z ministerstva. Zemetrasenie, ktoré v pondelok večer zasiahlo východné Slovensko, malo mať silu 4,9 lokálneho magnitúda. Epicentrum sa malo nachádzať v katastri obce Ďapalovce v okrese Vranov nad Topľou. Ministerstvo vnútra na preplatenie škôd po zemetrasení je prioritne určené komerčné poistenie. Na preplatenie škôd po zemetrasení je prioritne určené komerčné poistenie nehnuteľností. V niektorých prípadoch ľudia môžu požiadať o jednorazovú finančnú výpomoc zo strany štátu, poskytnúť ju však možno až po posúdení ich sociálnej situácie. TASR o tom informovalo ministerstvo vnútra 1005 SR. Zákon o civilnej ochrane umožňuje poskytnutie jednorazovej finančnej výpomoci zo štátneho rozpočtu fyzickej osobe po posúdení jej sociálnej situácie, ak v dôsledku mimoriadnej udalosti došlo k poškodeniu alebo zničeniu jej obydlia, to znamená byt, rodinný dom alebo iné obydlie vrátane zariadenia. Na poskytnutie tejto výpomoci nie je právny nárok, spresnilo ministerstvo. Sociálna situácia žiadateľa sa posudzuje podľa toho, či je v hmotnej núdzi, poberá dávku v hmotnej núdzi a príspevky k dávke v hmotnej núdzi, prípadne či ide o osobu s ťažkým zdravotným postihnutím, osamelého rodiča, ktorý sa stará o nezaopatrené dieťa, alebo osobu, ktorá dovršila vek potrebný na nárok na starobný dôchodok. Ďalším zo spôsobov výpomoci obyvateľstvu je poskytnutie dotácie na podporu humanitárnej pomoci pre fyzické a právnické osoby podľa zákona o dotáciách v pôsobnosti Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny SR, ozrejmil rezort. Zo štátneho rozpočtu sú v tomto prípade refundované výdavky za vykonané úlohy a opatrenia civilnej ochrany pri vyhlásených mimoriadnych situáciách, a to najmä vynaložené výdavky za záchranné práce, evakuáciu, núdzové ubytovanie, núdzové zásobovanie a podobne počas vyhlásenej mimoriadnej situácie, priblížili z ministerstva. Obce si požiadavky na úhradu výdavkov uplatňujú na príslušnom okresnom úrade, ktorý overí ich oprávnenosť. Výdavky sú refundované zo štátneho rozpočtu prostredníctvom rozpočtovej kapitoly ministerstva vnútra. Riadenia ministerstva vnútra SR a okresné úrady aktuálne koordinujú vykonanie prieskumu dotknutých nehnuteľností statikmi, ktorí zhodnotia bezpečnosť ich využívania, informovalo ministerstvo. V rámci škôd eviduje poškodenie vedení, rozvodov, popretrhávané plynové a vodovodné prípojky k rodinným domom, popraskané omietky a narušenú statiku. Výška škôd nie je zatiaľ vyčíslená. Najvážnejšia situácia je v obci Ďapalovce, kde pre poškodenie rodinných domov bolo evakuovaných viac ako 40 ľudí, vyhlásili z ministerstva. Zemetrasenie, ktoré v pondelok večer zasiahlo východné Slovensko, malo mať silu 4,9 lokálneho magnitúda. Epicentrum sa malo nachádzať v katastri obce Ďapalovce v okrese Vranov nad Topľou. Ministerstvo vnútra na preplatenie škôd po zemetrasení je prioritne určené komerčné poistenie. Na preplatenie škôd po zemetrasení je prioritne určené komerčné poistenie nehnuteľností. V niektorých prípadoch ľudia môžu požiadať o jednorazovú finančnú výpomoc zo strany štátu, poskytnúť ju však možno až po posúdení ich sociálnej situácie. TASR o tom informovalo ministerstvo vnútra 1005 SR. Zákon o civilnej ochrane umožňuje poskytnutie jednorazovej finančnej výpomoci zo štátneho rozpočtu fyzickej osobe po posúdení jej sociálnej situácie, ak v dôsledku